Brať našu planétu ako samozrejmosť je jednoduché, ale len dovtedy, kým si nezačneme uvedomovať cenu za jej poškodzovanie. Hrozba zmeny klímy a jej negatívnych dôsledkov predstavuje v súčasnosti veľmi vážny a bezprostredný problém. Už dnes trpíme tragickými následkami prírodných katastrof. Dlhotrvajúce obdobia sucha striedajú ničivé búrky, povodne a následná erózia pôdy. S vysokými teplotami prichádzajú čoraz extrémnejšie vlny horúčav, ničivé požiare a v neposlednom rade sú a budú ohrozené vodné zdroje. Milí študenti, vítam vás na pôde environmentálneho centra, ktoré má názov Klíma, krajina, informácie a súvisí s tou problematikou, ktorá sa tu nejakým spôsobom bude preberať. Čo sa týka klímy, tak my vieme, že klimatická zmena je už fakt, ktorý je neodškriepiteľný. Samozrejme, že sa vedú ešte o tom stále diskusie, ale myslím si, že nám aj vám už je jasné, že tá klimatická zmena, aj to cítime, že prebieha. Za posledné 10 ročie globálne z toho posledného merania 10-ročného, tak 8 rokov bolo extrémnych, to znamená, že rekordných, vždy prekonal ten rok tie predchádzajúce. My nemáme veľmi čas už čakať, musíme riešiť dve veci, a to je adaptáciu a pokiaľ sa dá aj mitigáciu. Dá sa klimatická zmena zastaviť, alebo nás nezvratne čaká klimatická katastrofa? Veľmi ťažká otázka. Ja by som povedal, že na teraz, keďže ideme tým systémom business as usual, že neustály nárast skleníkových aktívnych plynov, tak už sa pomaličky blížime k tomu bodu zlomu, kedy tie zmeny už budú nezvratné, avšak ešte stále máme možnosť to snažiť sa zastaviť. K tým, ktorí sa rozhodli zabojovať, patria ľudia z Fakulty záhradníctva a krajinného inžinierstva Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre. Ich návody, ako v zdraví prežiť klimatickú zmenu, prípadne ju zmierniť, môžete uvidieť vo filme Príležitosť pre zmenu a tiež v Envirocentre SPU v Nitre. Študenti hľadali konkrétne príklady v praxi. Ako pomôže krajine, keď sa rovné betónové koryto rieky zmení opäť na krásnu kľukatú rieku? Ako polder ochráni ľudí pred povodňami? Akú funkciu plní zelená strecha a že je dobré zadržať v krajine dažďovú vodu? Ako poľnohospodári môžu znížiť emisie skleníkových plynov? Objavili tiež ovocné sady s efektívnou závlahou a polia s protieróznymi pásmi. Možno vám to pomôže zorientovať sa pri hľadaní vašej cesty klimatickou zmenou. Možno pochopíte, že štúdium na Fakulte záhradníctva a krajinného inžinierstva v Nitre môže byť pre vás to pravé. Po našom objavovaní riešení, ako zvládnuť klimatickú zmenu na Slovensku, sme zistili, že tých riešení je fakt veľa. Len si ich treba všímať, využiť ich a neváhať ani minútu. Presne. O klimatickej zmene nestačí len rozprávať. Treba preto aj niečo spraviť. Ja si myslím, že sme si školu vybrali dobre. Príďte do Envirocentra a dozviete sa viac. Máte príležitosť pre zmenu.